Čauko ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska, ako aj minule, sme si chceli postaviť dom, ale nevyšlo to. Dneska si tak postavíme chatku. Je to bezveterná oblasť, takže nám to už toto neodfúkne. Akurát, že máme susedov, ktorí hádžu cez pod všelijaké somariny. Tak teda, ale už aj zase hodili nejakú dosku. To máte za to, že ste sem došli! Buď ticho! No a vidíme sa potom, no za chvíľku budete mať strih, ako vyzerá teraz za chvíľku chatka. Takže takto to vyzerá teraz. Už máme betónové základy. Takže teraz už máme stĺpy, ktoré budú držať. To bolelo! A to nie je žiadny gauč, to je nejaká doska, tomu susedovi šibe. Takže už máme aj takto jeho gauča. Ticho! Z toho jeho gauča sme urobili takúto stenu, ktorá oddeluje onú terasu. Ticho! Terasu od vnútra a začali sme s výstavbou prvej steny. Uvidíme sa za chvíľku. Vy to budete mať rýchlo, lebo je to strih. Ahojte moji sledovatelia. Takže už sme urobili zadnú stenu a začali sme robiť strechu. No a vlastne to som vravel už. No. To čo urobil? On sem hodil tehly? A teraz? Aj stĺpy. A ešte vám niečo ukážem. No čo? Pozri sa na to. Čo tu, ako si dovolil tu zhodiť tehly.